Ahoj šachista, poďme sa spolu pozrieť na to, ako ťahá dáma v šachovej partii. Na šachovnici vidíš bielu i čiernu dámu a takisto obidvoch kráľov. Dáma je najsilnejšia figurka na šachovnici a teraz si ukážeme prečo. Dáma vie ťahať dopredu, dozadu i do strán. Ak si pamätáš, to je rovnaké ako pri veži, ale navyše dáma vie ťahať aj šikmo, taktiež dopredu, ale aj dozadu, podobne ako strelec. Takže takáto dáma má obrovské množstvo možností, kam môže ťahať. A taktiež o ľubovoľný počet políčok. Čiže môže sa posunúť o jedno políčko, alebo aj o viac. O 2, 3, 5 a podobne. Takže napríklad biela dáma môže spraviť kľudne ťah o 4 políčka dozadu. Čierna dáma má tých možností menej, lebo je v rohu. Navyše je tu zavadzia kráľ, takže môže sa hýbať dvomi smermi. Buď šikmo, alebo doľava. Môže ísť šikmo napríklad o niekoľko políčok sem. Biela dáma tiež môže ísť o niekoľko políčok šikmu. A zase čierna sa posunie o 2 políčka doľava. Vidíte, že dáma je ohromne pohyblivá figurka a ak má dostatok priestoru, vie sa pohybovať na veľa políčok. Poďme si pozrieť druhú pozíciu. Tu pribudli pešiaci, ktorí trošku obmedzujú obidve dámy. Všimnite si, biela dáma síce môže ísť šikmo, ale iba sem, pretože tu už stojí biely pešiak, ktorý zavadzia a nedovolí dáme ísť ďalej. Dáma nevie preskakovať figurky ani pešiakov. Taktiež dopredu môže ísť na najvyš na toto políčko, pretože na ďalšom stojí biely kráľ, ktorý jej zavadzia a nepustí ju ďalej. Voľnú dráhu má po tejto prvej rade. Podobne je to u čiernej dámy, ktorá šikmo nemôže ísť týmto smerom kvôli tomu, že tam stojí kráľ, ale tu môže ísť o 2 políčka šikmo, ďalej už nie, pretože tam stojí pešiak, ale tiež môže ísť do obidvoch strán, kde si vyberie. Vďaka tejto obrovskej pohyblivosti dámy je to najsilnejšia figurka na šachovnici a na to dobre pamätaj, keď budeš hrať s dámou, aby si o ňu tak ľahko neprišiel, pretože dáma ponúka veľa možností pri útočení alebo pri vyhadzovaní súperových figúrok. Ale to si ukážeme v niektorých z ďalších videí. Skúsi vyťahnuť teda šachovnicu a pohraj sa s dámou aj ty. Ahoj!